Dobrý den. Zdravím, bača. A do psej materskej nadácie vás tu vyplulo, vy ogrgeli. Neľakajte sa, my to máme pod kontrolou. Zakrádate sa, jak keby tu mal buchnúť plyn. No právě, o plyn tady jde. Prd baraní plyn. Za všetkým hľadaj peniaze a gangstrov, čo chcú našich šuhajkov do vojny poslať. Nechcete si, bača, privyrobiť? Bude tam aj lolek, bolek. Možná přijde i kouzelník. Myslíte, ako na tých veľkých mejdanoch? Takto prestitúti z médií určite niečo vykúzlia. Ale čo by tam robil slobodný človek z Lázov? No len sa tam postavíte, dostanete do ruky papier. A budete číst, co tam bude napsáno. Počujte, vy lokaji, ja nie som naučený vravieť to, čo mám napísané na papieri. Ja čo mám na srdci, to na jazyku. Zarobíš si na nový elektrický ohradník. A 10 protestů a Bolek je milionář, hňupe. Nechajte si tie judášské groše. Peniaze boli a o chvíľu nebudú a všetci budeme v digitálnej riti. Ale moje svedomie ostane čisté. No tak, nedělejte fóry. Budete zastupovať všetkých bačov aj ovce. Bežte už, junáčikovia. Ovce predsa zastupujete vy.